Marek. Kde Marek, halo? Tu je bojišťec proste. Strašné. Jak sa im proste... Marek. Páni, ale ty koľko ľudí im to ide na hlavu? Ona nám zebrala, čo si to máš? Čo? Tak uchod... Tak uchod To je zbližuj šlapka. A nie mňa. Ty šlapka. Čuhu sa čo Chalani, potom pobral. jeden bude bodyguard, nie? Šlapka. Tam šlapka na mňa ujebala vodu. Do ryticu, chápeš? Na OnlyFans. Však práve. Ďalšie. Áno, však máš metru samo, ty máš metru a môžeš byť ľudí proste. Aj Martina môžeš byť. Počkaj, tu ďalšia nezaplatila. Marek, ty vieš podľa mňa tých, ktorí si reálne aj kúpi. Marek, no ale... Tento nezaplatí, Marek. Videl. Martin, tu je voda ešte. Jaj. Martin, musíš kasovať. Martin, kasuj. Oni už vyplať. Oni vykúpali všetku všetko. vodu, Tomáš. Dobre, a čo mám robiť? Ďalšiu vodu. Koľko mu mám za to dať? Jaj. Nie 22 000. To je úplne primitívne, ty sa musíš v tej robote nudiť. To je to vraví, čo prídi doma na stoličke, hej, že je pojebaný. 90... vodu. Jak to mám? Čo? Čo zase Manitou nevieš, ty return super... 410. A čo som... A ty kde si na to nechci? Chlaň, ja som prerobil. Martin. Veď ja som misklikol na 10. No nič, to máš dokúpené. Ešte jednu krabicu to musím sa. Jak tam začal tuc tú šlapku. Našel vystrieť. Tak kde má krátne? 34? Dobre, Nemôžem to písať na touchpad, na onom. Dobre ma, no povedz, čo mi spravíš. Hej, Martin, ale keď vyberáš peniaze, nemôžeš tentovať, vieš o tom. Počkaj, a čo mám? Money to return 4.11, no tak počkaj, tak... A ja nemôžem, počkaj, a čo mám spraviť? Klikať na 4 jednotky a 11 cent. Práve, že veď ja na to klikám. No asi neklikáš, Martin, ty si ten autista. Ja neviem, koľko som mu dal peňazí. Ty nám preraba proste. To máš smiešne. Veď, aj si už koľko. Urobí ti to niečo? Je z Veď kameru. to však láhnem si boha. A ono mi to neukazuje, že ja mu už... Aj. Tak ale tá... No dobre, to vyzerá jak z GTA San Andreas, tá typčina. Úplne. Už mi ide zákazník. Teraz zostav to. Takže mám dobrý deň. Jaj? 55. Tak. Ty skibidi. Skibidi. Pozri sa naň. To je kameraman, no. To vyzerá jak... Martin, ty to jak grifuješ? Jak ako grifuje. Nie, Martin, aby som akože klikol, nemôžeš ho kiknúť. Môžeš. Čo? Čau, Martin! Nie. Treba nám kasať. To je ďalšia šlapka. Čo si bol... No tu by si fikol, Martin. Jedna taká šlapka tu pracuje, volá sa, že Martin Kosov.